nového videa. Toto video bude o tom, ako pôjdu na dovolenku a Robko sa tam opáli do hneda a potom pôjdu už domov a ešte bude tam aj to, ako Radka bude zase v pôrodnici ležať a narodí sa jej chlapec. Ale ešte to bude až v ďalšom vydaní nového videa. Takže môžeme začať náš príbeh. Ako budete vidieť, tak už semka majú aj nachystané taktoré veci. Takže môžeme začať príbeh. A tieto slúchatka, to som tam dala nechtiac pred chvíľou. Takže môžeme začať príbeh. Elinka, vynesla by som jej prosím vodu. Jasné. A tuto máš aj tabletku, ktorú ti dali doktori. Ďakujem. Sadni si normálne. OK. Dobrá vodička. Fuj, to čo je za liek? Mami, furt to bol ten istý, ktorý ti dali. Ocinko, ideme sa začať pobaliť do toho na dovolenku. Jasné, poď. Tak. Poď, môžem sa začať baliť. Takže ja si idem tuto na poklad. A vy, ako teraz vidíte, som už mám tiež nachystané veci. A bože, nemá žiadne oblačky, ja budem ho mať asi tu pri mame. S týmito skrinie iba roboty. Títo šaty nie. Tento crop top. Títo ponožky. A čo ešte? A potom čo také? To je to najhoršie, čo môže byť. Takže, akú sukňu si k tomu mám zobrať? A dám si tento crop top. To ani moc sa mi nepáči. A kde by mohli byť ešte ostatné veci? Bože, toto je utrpenie. Tak proste budem mať klasické oblečenie, ktoré jej urobíme. Takže zatiaľ príde semka Robko. Berú kufor a idem mamku pobaliť. Takže jasné, že tohle. Potom toto. Mne to bude určite jedno, ako sukňu bude mať. Potom takéto tenisky. Jasné, že toto ono má obľúbené. Potom tieto také slávnostnejšie. A potom ešte tieto šaty a tieto topanočky. A jasné, že jednu kabelku. Jaj, tá sa jej tam nezmestí. Dobre, zoberieme ešte opaľovací krém. Tak zase musíme tohle urobiť, trošku pohýbať. Opaľovací krém a kabelka. Tak. Uniformu môžeme už niesť. A o 4 hodiny pôjdeme na letisko. Takže musíme sa pripraviť. A hlavne mamku zabudnúť. Ty si nezabudni mobil. Jasné. Tak. A môžem potom aj volať Kaylee. Jasné, môžeš volať Kaylee, koľko chceš. Dobrá, ale až potom. Jasné, potom si zavolaj, kedy chceš. A zoberieme kufor a poď
pôjdeme dole za maminkou a zobudíme ju, že už za chvíľku pôjdeme vysvetliť, lebo vieš, kde máme, ako ďaleko máme letisko. Maminka ešte spí, necháme ju. A hej, teraz sa nám semka asi dačo podialo, neviem, čo sa semka stalo, ale nemá tam túto skriňu, takže teraz musíme tam dať túto skriňu, presne túto, neviem, čo sa stalo, akože fakt, ale prepáčte za to, no neviem, čo sa stalo. Tak. Nemka majú iba mitinky oni dve, takže tuto dáme kufor a môžeme sa Radka, stávaj, už sieme. Dobre, poďte, ideme. Zober kufor a ide sa. Takže ideme autom až na letisko. Šup. A ide sa. Myslím si, že kupovať asi nikdy nebudeme. Takže môžeme ísť na odlietanie. Asi sadneme a budeme čakať. Tak. Aha, tu máme asi aj stupenky. Tuto niekto sa si zabudol. A tuto máme aj kupenky. Ale lietadlo ešte neprišlo. Akože tu. A berie si letenku. A ona? A to nič. Konáš nemusím mať, takže už... Tak, ocko prešiel. Mamka tiež prejde a dieťatko má zadarmo. No takže asi ani nie a ocko je zaplatí jasne. Tak. Šup. Takže mamka už je tu. Jasné, že decko pôjdu sem všetci. A hlavne Ejla, aby mohla čumeť do mobilu, ako vždy. Takto, ale dáme to takto. Čumy a hra. Kufor dáme do toho hore k nej. A ja si tuto sadnem. A ja tu. Otočíme kreslo, šup. Tak. Je tá pani hlavná vec. Za 2 minútky odlietame. Ktoré veci semka sú? Nie. Asi mi to spadlo. A to nevadí. Kebyže to tak nezavadí. Teraz je to našim. Dobre. O minútu. O 30 sekúnd budeme už odlietať. Takže asi už môžeme začať. Tak si sem poslám.
Tak, zoberieme tento stôl. Keby teda tu niečo chce. Ono asi nik ani nebude chcieť. Prepáčte, že som nepočula. Tak, páči sa, toto máte jedlo. Ďakujem. Jaj, prepáčte, moc mi je to ľúto. Nevadí, to tam ponechať. Tak, páči sa. Prepáčte, zbehnite si to. A vy nechcete asi nič. Akože ešte furt letíme. Dievčatko, prosíš si niečo? Prepáčte, že som taká. Ja si dám si džús ovocný, alebo si dám limetku, alebo nie, čipsy, lajsky. OK, ďakujem. Nemáš za čo? Vy si predstavte to, čo? Nie, nebude asi. Ani, dobre. Takže, to je asi všetko. Už sme doleteli, ocko zoberie zase kufor. Ako vždy. Tak. Maminka tá pôjde zase privolať týchto dvoch, lebo kedy sa mi to tak nepodarí dať presne. Dovidenia. Tak, dáme. Takto odtiaľ tam na prehliadku. Dúfam, že bude dobre, prosím, nech je dobré. Prosím, nech bude dobré. Chvála Bohu. Dobre, poďme. Tak. Dovidenia. Zase týchto dvoch. Dobrý deň. Hello. Ja semka sa rozpráva po anglicky. Keďže sme v Španielsku, takže my musíme rozprávať po anglicky, lebo my po španielsku nerozumíme. Ja sa želám na tomto domčeku bývať. Tak tento domček ešte treba zariadiť, tento ešte nie je urobený, takže môžete ponúkneme vám tento väčší domček, keďže ste väčšia rodina a čakáte malinké bábätko, takže musíte mať asi aj väčší domček. Ten pán bol taký milý, že nám dal väčší domček. Však Teľka! Jej, to je nádherné sedeníčko. Jaj. Ty si chodil. Dobre. Čo si dáš, malčík? Ja neviem ti povedať. Daj si dole tú šľotu. OK. Dáme si... Viem, čo ti dáme. Dáš si krasantík, keď sme cestovali tak dlho tým lietadlom. Tak dlho som už nemala. A viem, preto som ťa aj dal. Aha, takže... Ešte si ti to dám. Jo, synko je tak dobre. Oci, poďme na pláž. Tak ale dobre, povieme to maminke. Maminka, ideme na pláž. Chodže. Yes. A všimla si maminky je zle, takže musíš byť k nej milý. Dobre. Dobrý deň. Čo si prajete? Vy ste či zo Slovenska? Áno, ja mám brigádu. Chodím sem každý mesiac.
Dobre, že ste semka, lebo inak by ste nedorozumeli tým španielom. OK. Tak čo si dáte? Ja by som vyskúšala v ananáse to jedlo. OK. Páči sa. Je to výborné, dá si to aj ty odkud. Dobre. Zlatá. Či je tak dobré, výborné. Tak ja si dám potom aj kokosový tento, keďže je to také dobré. Dobre, tak ja si dám kukuricový, ten som už mal. Keď som semka bol, naposledy bol geniálny. Keď si bola malá. Dobre, len mi zmrzol mozog. Takže zapneme si svietelko, lebo za chvíľku sa semka už snieva. Ale inak večerné mesto je nádherné. Ľudne môžete tam ísť, popozerajte sa. Aj keď maminku sa ešte nemáte, kým je spinka, ja viem, som bola aj spolužiačka, viem, že je teraz tehotná, takže môžete si popozerať večerné mesto, je sem pekné veci. Už sa aj snieva, tak som sa musela zase. No, môžete ísť kľudne aj na pláž, tam je tiež pekne. Ďakujeme. Ahoj, Eli. Dovidenia. Takže večer na pláži je vraj nádherná. Aha, tvoja obľúbená lopta, keď sme boli naposledy. To bolo naše miesto. Tu je pekne. Však. To bol čo? Diamant. Budeme si hádať? Áno, kľudne. Ale chytaj, jasné? A prečo furt hádžeš dozadu? Ja neviem, to nejde. Aha, zase dozadu. Nevadí. Dobre, poď. Nedá sa to hádzať. Asi nechce sa ti to tak povedať. To už som si dala nechtiac. Prepačte, fakt. Pekná vyzerá. To bol maminka obľúbený klub, len si ho som zabudla a hľadala ho všade. Taký, necháme ho tu. Dobre, poď ideme, lebo maminka nás bude hľadať. No môžeme tam mať miesto, kde ste mali aj vy. Jasné. Skôr som kasu už dvakrát. To sa takedy stáva, keďže by ste toto napríklad hrali vy, tak sa vám to už stane. A už mám malé batérie. Dobrú noc. Tam vidíte. Tento chaos. Poď si ľahnuť, ja si idem k maminke. Tak. Hore je. O 10 hodín neskôr. Už je ráno. Dúfam, že som nezabudila mamku. Tak, toto rozprestrieme. Tak aj túto si ja, aj túto im. Dúfam, že im nebude fúkať. Dobre, idem na záchod. Fuj.
Tak, hotovo. Tak. Urobíme labučku. Konečne sa mi vydarila, yes! Ale dáme takto dole. Tak. Vešiačiky sú... Aj tu to dobre. Tak. Škoda, že tam nedočiahnem. No tak ale dám aspoň. Tak, tvár je umytá. To sa musí asi každý deň. Asi hej. Dobre, poďme napríklad do obývačky si sadkať. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. V druhej časti bude, ako sa aj opálil, potom to uvidíte. Bude mať aj iné vlasy z toho a pôjdu aj do nemocnice. Takže ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, odber a dačo napíšte do komentárov. Ahojte!